Prečo vás pes žerie trávu? To nie je pes, to je koza. Ale Poli, zostaňte kamoši. Dobrý deň, my sa ešte nepoznáme. Áno, ja som Mami a toto je môj pes Polinka. Ja som Eva a kde bývate? Ja príliš súkromné na to, že vás nepoznám. A tak to je aj tak jedno, veď sme psičkarky. Ale to, že máte psa, neznamená, že nie ste divná. Dovidenia. Dobrý deň, Poli, pozri sa, kamo. Darvinko, si v pohode? Ja Je prepáčte, všetko v poriadku? ona to nikdy nerobí. Fakt nikdy to ešte nespravila. Poď no. Poli, nevyskakuj na ňu. Prečo na ňu vyskakuješ? To je zlý pes. Furt si jak taký zajko, hopko. Naučte toho psa, ako sa má správať. Naučím. No poď, Darvin. Dobrý deň. A dobrý deň. Nezdá sa vám, že ten váš pes je nejaký pribratý? Viac si športujte, dávajte mu menej jedla. Je strašne tučná. Tak viete, ona, ona. Atletická postava. Viacej ešte v tých videí dajte like